Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z hry World of Warcraft. Týmto štartujem novú sériu na novom kanále. Uvidíme, ako dlho táto séria bude trvať, pretože toto je, ako môžete vidieť, len Starter Edition, ktorú som stiahol z Battle.netu. A môžeme hrať maximálne do levelu 20. Každopádne aj to je určite veľa dielov pred nami, dokým sa urobí level 20, takže to je fakt hromadne veľa hodín odohraných. Každopádne, ak by ma séria fakt neskutočne bavila a vás tiež, tak určite by som kúpil normálne za tých 15 € túto hru a mohli by sme pokračovať ďalej. Takže nebudem zdržovať a pustíme sa do toho, sám som na to zvedavý, pretože to zapínam fakt po rokoch, takže vytvoríme si nový charakter. Dám asi človeka, pretože nie som si moc istý, ja dám tú klasiku Warrior. Pretože neviem vôbec ako sa tá hra už ovláda, neviem vôbec nič, takže určite mi píšte dolu do komentárov nejaké rady, tipy na začiatku. Keďže máme Starter Edition, takže nebudeme môcť hrať všetky klasy, takže dáme určite Warriora. Máme si meno Demonko LP. No a vytvoríme si nejaký... Čo si dáme si napríklad takto. To je moc biele, môžeme byť trošku opálený, nie? Ok, dáme si takto, akože sme boli na nejakej dovolenke. To sa mení čo vlastne, face. Ok. Ok, môže byť nejaké páčo, tak ukáž. Kristovarano. Niečo také pre mňa tu není. Fešák, aký emo. Tak to nie. Toto je srandál, čistý plešov. Lebo vlastne nechcem, toto je zas moc také teple. Necháme si takto. To je skoro ako ja. Hair color, to si asi môžeme nechať. Máme si nejaký iný mustache. Tak toto je epic. Necháme si asi tento. Toto je nejaký drevorúbec, to nechcem. Tiež nie, bolševika tiež nechcem alebo holátko si necháme. Necháme si holátko, aby to sedelo skoro. Dobre, dáme finish. A Enter World. A začíname, tak som fakt zvedavý. Emboldened by the return of their heroic king, Varian Wrynn, the proud humans of Stormwind led the Alliance to victory in its war against the dreaded Lich King. While successful, the campaign in Northrend proved costly. OK, takže to sme my, očividne, takže ovláda sa to klasika, jasné, zoberieme si hneď prvý quest. Greetings. Ja som to včera skúšal a fakt mi to prišlo hrozne, tie zvuky a tie postavy, ktoré sa tu nachádzajú, vlastne ako zhodné s jak sa to volá, s Hearthstoneom, fakt som sa na tom pobavil celkom. Ok, prvý quest máme a s tým máme zabiť 5 tých tamtých blbostí nejakých, ktoré sa nachádzajú momentálne tu a ja idem úplne zle. Dobre, jednotkou, dvojkou vlastne, jednotkou zahájime súboj, to je jasné. M-ko si môžeme dať mapu, to ja viem, to mi nemusíš ukazovať. Ok. Takže tu máme prvého toho Black Rock Work, ktorého máme zabiť. Ako sa to robilo však jednotkou? No vidíš to. A dvojkou combo vlastne, jasné. Dobre, tieto typy by mi tu vôbec nemuseli ukazovať, pretože to mňa vôbec nezajíma. Controls. Dobre, to ja mne nemusíš ukazovať. Presne tie zvuky sú ako s Hearthstoneom, to je úplná paráda. Dobre, tu máme ďalšieho, ešte potrebujeme zabiť 4. Kombo, hotové, vybavené. Vlastne C-čkom je ten inventár náš, kde máme veci, jasné. Redemption. OK. Musím si pozrieť nejaké videá, aby som určite pochopil tým veciam všetkým. Kombo som už nemusel používať, ale to nevadí. Ani teraz. Ježiš, ja som to tak strašne dlho nehral. Ale tak je to také celkom. Tohto síce zabíjať nemusíme, ale tak neskús to. Ďalšie XP k dobru. Ok, ešte potrebujeme jednoho
Takže vyhľadneme si napríklad tútoho v strede. Si ho označím, nech ho nazvie. Poď. Jedno kombičko. OK. Dobre, máme splnený quest. Takže M-kom nám vlastne ukáže, kde máme ísť. Tu odmožené brnenie. OK, splníme nejaké questy dneska. A uvidíme. Well met. Díky, dostali sme XP for the Alliance. Jasné, toto si vlastne môžeme použiť. Pravím? Jo, pravím. Kokos. Sme dostali iné gauntlety. C-čkom si vlastne môžeme, jasné, to chápem, už nie som taký debil. Blackrock Spain, Spice Lane. OK. Čítam jak úplný Maďar. Momentálne. Takže musíme zabiť týchto 8. Umri! Díky. Táto hra je určite, ako všetci viete, tak chytlavá jak svinia. To som síce zabíjať nemusel, ale tak... Ale vlastne musel. To je tiež... Hra je chytlavá jak svinia, to určite všetci viete. Hlavne na čas. Chcel si mi ho zabiť. Nemôžem ho ani okradnúť. Ideš desi do riti, sú moje všetko. Považ mi ho zabiť. Sraná lama nejaká, mi tu bude zabíjať moje questy. Všetko moje. Dobre, ešte 4. Pohodička, ešte 3. Goblin Assassin to už nie je pre nás. Ale tak neskús to už je level 3. Haha. Prečo skončila hudba? To sa mi celkom nepáči. OK, máme tesne pred levelom, takže môžeme zabiť... Alebo asi nie, tu sú ďalší. Takže pohodička. Nespí tu. Nevidíš, že plním quest. Blackrock. Máme ďalší. Sa plíži jak taký uchyl. Poď, neznáme bolest. Neutekaj, Yogi. Saj mi tu svinu. Díky. Ten nám dal dokonca 2 veci. Dobre, ešte jednoho musíme zabiť. Nejaký mák tu. Tryhardi strašne. Dobre, kde je ešte jeden? Tam je, OK. Takže tu máme posledného. Na leveli 1 dokonca. Si robíš kozy, ty kripel, že si mi ho sejmul pred ksichtom. Normálne sejmul pred ksichtom, to si robíš prdel. Neviem od koľkatého levelu sa to dá vyzvať tých ľudí, čo tu hrajú vlastne. A sa mi zdá, že od 2 to išlo, ne? Alebo od 5, ja už fakt netuším. To nepamätám vôbec túto hru. Takže. Ale tak je to určite také fajn si to po rokoch zase zahrať. Na chvíľku. Takže zoberieme si odmenu. Dúfam, že bude boha drahá nejaká. Čo sme dostali? 500 expo a 400 tam tých blbostí. Máme vlastne ďalší spell sme sa naučili. Charge. OK, ja si k tomu len nejako lepšie sadnem. A teraz sa máme čo vlastne? Toto mi tu na čo stále ukazuje? Jasné. Idem úplne opačne, ale nevadí. Počkaj, ten charge sme sa mali tu niekde učiť. What? Jasné, už asi chápem. Si musím ísť donútra, že? Už som na to kápol. Sviniak si tu plnia všetci a questy. Len ja nič. Teraz pomyslím, že som mal ísť donútra. Sem asi nie, OK.
Každopádne hru hráme na úplne mega grafiky, ako sa dá. Simple letter, ok. Dobre, practice, charge, jasné, to viem, čo mám robiť, to si pamätám ešte. Takže o tom je vlastne hra, no na začiatku plníte si tie questy, no. Pre niekoho možno nuda, ale tak tá hra má neskutočne veľa možností. Tuto sa mi zdá, aby sme to mali niekde natrénovať. Počkaj, trojka. Left click. Ktože mi to nejde? Jasné, by som mal byť asi trošku ďalej od toho. Prečo mi to nejde? Jasné. Mal som byť trochu od toho ďalej. Zvuky sú strašné, keď to tam hučí pri mne. Ok, takže teraz musíme ísť zase naspäť donútra. To bol aký dialekt, donútra. Prečo nám hore svieti? Prečo nám to bliká? Dobre, zoberieme si tento quest a uvidíme, čo nás ešte čaká. Díky. For the Alliance. Kde máme ísť? To je mimo baráku, takže musíme ísť von. Ešte by som splnil aspoň jeden quest. Nechcem sa zabiť, tie videá boli moc dlhé. Určite nie ako prvé štartovacie video nejaké do tejto série. Takže som asi sem. OK. Dúfam, že to bude, že musíme zabiť niekoho. To by bolo fajn. Goblin Assassin, jasne. Takže zabijeme 8 asasínov a Goblin Assassin. Sú level 3, takže to je v pohode. Mohli by sme si vyskúšať ten charge. Too close. To je celkom slušné kombo, ty vole. To je celkom v pohode. Kde je ďalší? Králík. Dať tú svinu. Haha. Need more rage, jasné. To ešte nemáme. Ja si ho počkám, ja si ho chcem vychutnať. Tak moment. Slušné kombo, ale. Dobre, tam máme ďalšieho. Toho si sejmem už ale normálne. Po cigánsky, zblízka. OK, tohto si sejmem už ale s chargeom, to bez sranda. Not ready yet. Umri, haha. Z začiatku sú tie útoky fakt pomalé a dosť trvá celkom. Kým niekoho zabijete. Ty žiješ? Sú zvuky. Ten charge je v pohode, no? Celkom. Nemusíte tak blízko k nemu chodiť. Another quest is available nearly. Ďalší quest je na blízku niekde. OK, na to ti ja serem. Zabijem si ešte, koľko ešte? 2 goblinov. Charge je v pohode, že nemusíme zas tak dlho hľadať, dostaneme aspoň level. Umri. Dobre, díky moc. Takže. Jasne, tu je ten quest niekde. Tam je odmena, jasné, a hneď vedľa neho je ďalší quest. Dobre, M-ko. Staneme level. Či potrebujem niečo, ja ti dám, že potrebujem niečo. Vieš, že potrebujem. Dobre, dostali sme level 4 a ďalší quest je čo? Môžeme si ísť aj pre ten ďalší quest, nejaký, neviem. A zase nechcem brať moc tých questov naraz, aby som sa potom v tom nestrácal. Ale tak zoberiem to a uvidím to. To je complete quest vlastne. OK. Jasné. Dobre, máme 3 questy pozbierané, myslím si, že to je ideálny štart
Som asi nemal dávať, že? Dobre, stopni to, ty vole. Mohli by sme si tu niečo asi vymeniť. Tie boty. Tie boty by sme si určite mohli vymeniť. Ja neviem vôbec na čo sú tieto itemy, ty brďo. To je ten problém. Jasné. Dobre. Niečo sme tu spravili, vôbec netuším, ale čo. To si povypínam. Každopádne, rozlučím sa s vami nejak takto, epicky. Takže ak sa videjko páčilo, je chaotické určite, pretože som to hral fakt po rokoch. Máme nazbierané ďalšie 3 questy do ďalšieho dielu, takže určite sa máte na čo tešiť. Ak chcete podporiť túto sériu, určite to nezabudnite ohodnotiť lajkom. Ty máš aké zviera ohnivé, nice. Určite to nezabudnite hodnotiť lajkom, napísať nejaký komentár. Sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.